dva opačné poli emócií po dvoch zápasoch, tým včera ste oslavili veľké víťazstvo, dnes to bola dosť drvivá porážka. Ako si teda vysvetlil, že po tom víťazstve nad Švédskom dnes ste, dá sa povedať, vybuchli? No, my sme sa uspokojili s tým včerajším zápasom a mysleli sme si, že dneska to pôjde samo. No a Američania nás vybehli po ich včerajšej prehre namotivovaní a my sme za nimi vôbec nestíhali, boli rýchlejší, viac korčulovali, kombinovali, my sme len bránili. Naudmil vás už nie ten prvý gól v zápase, ktorý ste dostali prakticky po minúte hry? Samozrejme, keď dostaneme tak skoro prvý gól, tak nás to dokáže položiť a už sme na to nedokázali reagovať a dostávali sme ďalšie góly. Po prvej tretine ešte bolo z prescentra počuť, že chcete obratiť ten zápas, ale tá druhá tretina 6 gólov za prvých 10 minút, to si ako vysvetlíte? My sme si niečo v kabine povedali, ale vôbec sme to nedodržiavali na ľade. No a vlastne dôsledok bol ten, že sme dostali toľko gólov v krátkočasovom úseku. Čo vtedy prebieha hlavou hráča, keď vlastne sedí na striedačke alebo je na ľade a v polovici zápasu prehráva 0-10? Nič, no, snažili sme sa nevnímať to skore a hrať čo najlepšie svoju hru a snažiť sa niečo s tým zápasom ešte spraviť. Dá sa o tej tretej tretine, kde to skončilo 0-0, hovoriť aspoň o nejakom čiastkovom pozitíve, aj keď zrejme pri prehre 0-10 je to možno aj zbytočné hovoriť o nejakom pozitíve? Tak ja to vôbec neberiem ako pozitívum. Vôbec tá posledná tretina bola ako ostatné, ale nedostali sme v nej góly. Padne deň voľna po takejto prehre? Samozrejme, je dobré, že máme zajtra voľno, zahodíme zápas za hlavu a pripravíme sa na ďalšie dva zápasy.